S prestavbou územia medzi rodinnými domami sa začalo v septembri. Práce trvali necelé 2 mesiace. Sme zrealizovali detské ihrisko, ktoré pozostáva z 2 častí. Prvá časť, kde sa práve nachádzame, je priestor pre deti predškolského veku a mladšieho školského veku. Nachádzajú sa tu šmykačky, hojdačka, pieskovisko, je oplotené. A druhá časť je priestor pre deti staršieho školského veku, ktoré už nie je oplotené, sú tam lezecké prvky, je tam kolotoč. Toto je také územie, ktoré z nášho pohľadu vyžadovalo umiestnenie nejakých prvkov aj pre deti a takisto ich rodičov, starých rodičov. Sú tu umiestnené lavičky, kde teda môžu oddychovať. Všetky prvky sú certifikované a vyhovujú aj prísnym normám platným v krajinách Európskej únie. Na území, ktoré využívali viac menej psíčkari, by sa ponovom mali hrať najmä deti. Všetkým sa jedná o kvalitnú materiálovú, jedná sa o bezpečnostné a samozrejme prvky. No a jedná sa taktiež aj o estetiku, o estetický vzhľad, ktorý by mal zodpovedať súčasným nejakým požiadavkám na detské cítenie. Celková výmera tohto riešeného územia vrátane zelene predstavuje 1020 m2 a náklady na vybudovanie tohto detského ihriska vrátane projektovej dokumentácie predstavujú sumu 53 000 eur. Viceprimátor potvrdil, že magistrát má záujem pokračovať v revitalizácii detských ihrísk a oddychových zón naďalej. Prioritou sú v súčasnosti i blízkej budúcnosti okrajové mestské časti.